Tvrdil si, že pol hodinu. Ale pol hodinu, kým to nastaví, vieš, že... Dáme servus? Dáme tak veľký zapajdu. servus. Už vyťahuje. Úplne presne, aby to bolo na kamere, to dám. No ale tak toto je tak na také čau. Toto je také na čau. S iba, ne? To je iba na S. Ešte dva. Daj mu aspoň na to servus, vieš. Servus. Vítajte pri ďalšej talk show Servus. Dneska tu máme po mojej lavici aj pravici jedného zo slovenských youtuberov. To som ja. To som ja. Daglok, či jak... Zle som to vyslovil? V pohode, akože má to byť Duklok, ale Duklok? ľudia sú proste... Môžem nadávať? To slobodne. Bude to vypípa? No, tak dám ti robotu. Počúvate ľudia, keď vidíte celý frame, tak sorry, ale teraz sťahujem nábytok a som robotník, takže... Ale akože tie gate sú Hugo Boss, tak... Dobre, poďme teda na tie otázočky teplúke. Si slovenský youtuber, dobre? Neviem, či je to zrovna niečo, čím by sa človek mal chváliť na pohovore v robote, alebo takto, ale... V dnešnej dobe na Slovensku by som povedal, že to je skôr také, že ľudia... Je to také, no ľudia odsudzujú to. Ale mne to je jedno, lebo pozerajú to. Vieš čo, asi v roku 2011 som hrával Mŕte Vovko a som strihal proste zábery z PvPček akože do nejakého metalu a cítil som sa jak najväčší šéf a to som uploadoval. A potom som si všimol, že mŕte veľa ľudí začalo robiť komentári do hry, akože let's play, že hrajú hru, komentujú to a až tak keď mám mŕte rád Vovko, tak to skúsim a potom som sa na strednej stretol s Gogom, ktorý ma do toho mŕte nahypoval, že to mám skúsiť, tak som to skúsil a dneska disujem ľudí na internete. A tento štýl videí, čo máš teraz, vieš, že zapneš si hru a kecáš, tak robil si iba takýto, alebo boli tam nejaké vlogy? Ja som skúšal všetko, začal som pri tých let's playoch klasických, že proste hovoril som priamo to, čo hrám. Neskôr som sa dal k vlogom, k skečom nejakým krátkým, potom sme robili hocičo, tagy sa nájdu, challenge sa nájdu, však veď Cowboy Challenge tu s Maťkom bol najlepší proste. Ale teraz som sa tak proste, potreboval som nejaký content, čo dokážem ľuďom vydávať častejšie, aby proste tam pre nich niečo bolo, aby mi neskapal kanál a aby som pritom zároveň mohol robiť maturitu, tak som teda sa dal do commentaries, kde vlastne komentujem istý topik a ľudia sa môžu pozerať na gameplay, keď ich to zaujíma. Podľa mňa je to také veľmi špecifické, že nevidel som veľa ľudí, ktorí niečo takéto presne robia, neviem či aj v celosvetovom meradle, že podľa mňa není toto taký rozšírený ten koncept. A práve paradoxne komentári z videa sú najstaršia vec na YouTube. Od roku 2005 tam najviac kanálov začalo takto. Ale tak dajme tomu, že na Slovensku a v Česku, teda v tej komunite československej, to jeden z mála podľa mňa asi skôr asi. Teda čo, no akože, čo sa týka takéhoto štýlu? Podľa mňa si, že ty to máš zamerané teraz, že iba na to. No viac menej, hej. Že veľa není takých, že čo sa sústredia na jedno. Akože, čo sa týka niektorých kanálov, sú v Československu tí, čo sa zaoberajú čisto komentári, ale ja som ich začal brať tak trochu, že reakčne, že proste konkrétny nejaký ten videofile tam mám, ktorý beží, ale väčšinou komentári sú o tom, že to bola istá téma, na ktorú sa reagovalo, ale ja tam mám presne nejaký určitý file, nejakú tú určitú videostopu, ktorú komentujem. A ako teda už prebieha to tvoja príprava na jednotlivé video? Že zapneš si kameru a ideš, alebo si robíš ešte? To je väčšinou, no akože keď som začal to hashtag Retu sériu, tak sa volá tá séria pre tých, čo nevedia. Ja už tam vidím. Tak som to vlastne viac menej robil tak, že ja keď som bol v škole a mali sme nejakú prestávku alebo nejaký chill čas, tak som si tak kúkal, že čo teraz trenduje na YouTube a takto, a keď ma niečo z toho buď strašne nasralo, alebo že mám chuť k tomu niečo povedať, tak som došiel domov úplne nasratý, že dneska to musím povedať zo seba, lebo rozbijem stenu. Tak som došiel teda domov, zapol som mikrofón, postrihal som to, čo bolo fakt, že trapné, tak to som radšej vystrihal preč a zbytok som behal a dneska tu sedím. Stále je to tak, že ide. Je to tak, že proste to, čo hneď čo ma napadne, to poviem proste. A keď mi to príde také, že mohol by som to lepšie sformovať, OK, tak to nejak inak poviem, ale je to stále tá istá myšlienka, že nepripravujem si nejak text. Proste to, čo ma napadne, poviem hneď a nejak to trošku zeditujem, nech to má istý flow.
Ale aj to na tom cítiť, že proste není to jak strojené, jak niektoré československé youtuberky. Môžete tam dať efekt, jak výbuchu. Vybuchne nám. Teraz je. Tak ale akože bohužiaľ je to pravda, že veľa si takto. Ale zase, keď im to vyhovuje, mne to je jedno, len ja proste nemám rád, keď niekto proste naozaj sa naučí ten text a potom tam iba tak sedí jak taký robot a s prázdnym pohľadom kúka do toho objektívu, jak ja teraz a vieš, neviem, mne sa viacej páči, keď to je proste úprimné a hneď na šupu, chápeš? A ako možno ty vnímaš ten YouTubeový slovenský svet? Že... Slovenský, konkrétne iba slovenský? Československý. Československý, však je to spoločné vlastne. No ten český je podľa mňa ale viacej toxický. Akože... V čom akože toxický? No či už v komentároch, lebo väčšina, ako možno je to len z pohľadu takého, že ja som Slovák, oni sú Češi a došli hejtovať, lebo som Slovák, vieš. Takže môže to byť aj kvôli tomu, ale väčšinou tie české komentáre sú viacej toxické, že z toho by sa človek niekedy mal chuť aj uškrtiť, hej. Akože, a čo sa týka akože tvorcov v Čechách, tak podľa mňa ich je tam oveľa viacej hlavne a preto je tam taká tá veľká variabilita, alebo jak by som to povedal. Je ich tam strašne moc a strašne veľa druhov, žánrov a aj tak nakoniec všetci točia tagy a challenge. Jasne. Neviem, proste u nás na Slovensku je nás málo a sme taká komunita, by som povedal viac menej. Lebo akože, čo sme ja, Slážo, asi Mister a Dochliak a spolu, všetci sa bavíme medzi sebou, ale zase pri Čechoch to nevidíš. Vieš, tam sú roztrúsení a väčšinou spolu kolabujú, len keď sa im to hodí. Čiže my sme takí viac, no tak slovenská komunita viac. No tak preto tu sedím. Preto tu sedím, nie? Jak sa volá ten chlapec? Míša? Kámoško, to nerob toto. Nerob mi to. Nerob mi to. Akože o Mišovi mám už asi toľko videí, že mám celovečerný film, takže môžete si pozrieť, máte to na kanále. Počkaj, už teraz, jak toto hovoríme, už sú v komentároch a už tam niečo, už sa potia, píšu nejakú piču. Dá sa takýmto youtuberským, vlogerským životom uživiť? Určite dá, ale záleží od toho ako. Lebo YouTube, čo sa týka zarábania, je strašne špecificky, nebudem to tu hovoriť, lebo to sú také tie tajomstvá partnershipu, vieš, to nemôžem. Ale akože určite, a už aj na Československu sa dá čisto z YouTube uživiť. Dá sa to. Len treba, je to robota, je to fakt práca, ktorú treba robiť furt, hej. Nemôže sa na to vyflaknúť, alebo potom si YouTube povie, že ten nič nerobí, nech je opiač a potom už nič. A je veľmi, asi práve to je veľmi podstatné, ty pri tých 140 000 už vyše 140 000 subscriberoch. To nie je možné. Ako si predstavuješ to číslo vôbec? Ja som stále zaseknutý viac menej v tom, že mám proste 50 000. Lebo ja som 4 roky robil ten YouTube, akože robil som tam všeličo a dal som za 4 roky 40 000 a ani nie o ďalší rok mám 144 000 proste. A ja si to nejak neuvedomujem, lebo mne to furt príde, že tá komunita viac menej rovnaká, len to číslo pod videom je nejako väčšie, výplata je väčšia. Ale stále to berem tak proste, že robím to, čo ma hlavne baví, lebo ak by ma to nebavilo, tak to nerobím a stále to vidím tak, že není to nič veľké, ja to vidím stále rovnako viac menej. Teda ani nevieš, že v čom mohol byť taký ten skok? Že či ale už tak tom, jasné, že viem. Že ľudia začali viac sledovať YouTube na Slovensku? Alebo... Akože to je určite veľká vec, čo sa týka narastu aj môjho kanála, aj všetkých ostatných kanálov, lebo viacej ľudí si na ten YouTube začalo zvykať. Viacej ľudí ho začalo pozerať, či už v robote, škole, doma, hoc kde proste ho pozerajú. A týmto sa všetko rozšírilo. Samozrejme aj ten môj content, keďže ho vydávam stále, tak sa ľuďom stále objavuje nová vec, tak im to chodí do tých aplikácií a hoci kde. A samozrejme aj tie topiky, čo tam riešim, boli také, čo si ľudia proste vyhľadávajú. A ešte aj sú teda podľa všetkého. Čo je také najpodstatnejšie pri vybudovaní tej svojej si komunity? No dneska je to už také, že buď si vybuduješ takú komunitu, neviem, ak by som to povedal, pretože je strašne veľa komunít. Hej, máme tu armádu hockoho, neviem, či to môžem menovať, alebo čo, lebo však každý tu má nejakú svoju fanúšikovskú armádu, hej. Tak ale poď to je čisto voľné. Tak chápeš, tak dajme napríklad Fety Army, hej, to sú proste ľudia, čo sú zaťažení na Fety pilova, on je proste ich hero. A keď je napríklad ten ďalší youtuber na Fety ho naloží, tak celá tého armáda ide tam. Neviem, jak by som to ďalej, akože chápeš, že tá komunita, vybudovať si ju není až také ťažké, skôr je ťažšie si ju kontrolovať. Proste ľudia, čo ma sledujú, chodia strašne moc shitstormovať ostatné kanály, ktoré robia blbosti, hej. A ja som nikdy nepovedal, že chodte tam robiť bordel, hej. Ale ako komunitu není ťažké si ju fakt vytvoriť, len proste takto si ju nejak ukontrolovať, nech nerobí bordel, lebo potom navinuje ten človek, ktorý má tú komunitu zrazu, vieš. Napríklad, čo som mal videjka na niektoré decká, čo robia
content na YouTube, pritom nemajú ani 12 rokov, nemá čo robiť dieťa po 12 rokov na YouTube, tak ľudia im tam chodili spamovať, že prestaň natáčať, je to úplne na hovno, mal by si sa, ja neviem, vyškrebať si oči, zabiť sa, takéto veci. Pritom ja som ich tam v živote neposlal, ale keď sa tam podpíšu, že Duke Army, tak mi potom došli asi 3 e-maily od nejakej mamičky, že chcú ísť so mnou na súdne pojednávanie kvôli tomu. Okrem YouTube, čo sú tvoje záľuby? Okrem YouTube moje záľuby, tak ja som grafik vyštudovaný, tak ja si skicujem a robím nejaké halúze vo Photoshope, občas to predám. Takže tak sa halúzim, čo ja viem, nejaké hobby, ešte na gitárku si hrávam, brnkám si na... Sa ti niekedy niekoho oslovil a že ťa spoznal podľa hlasu? Práve, že toto ja nechápem, lebo ja už asi pol roka, no aj 3/4 roka robím hlas hlavne, že proste video, akože môj ksich není až tak často vidno, ale keď idem niekde sa najesť do parku alebo takto, tak ma tí ľudia proste aj tak spoznajú, vieš. A niekedy to je fail, že idem iba na pumpu a mám proste svoj merch, lebo ja to nosím doma, vieš, chillujem a dojem na pumpu a tam proste iba, vieš, tak prstom, to nemám rád. A akože nechápem, jak to môže byť, keď nedávam vôbec nikam ksicht skoro. Díky, že si došiel, pozrite si Dušanov kanál, nezabudnite mu dať aj odber, keď ste ho ešte nedali. To by ste fakt mohli, lebo... Nejaký pekný, láskyplný komentárik. A klikajte mi na reklamy, dokúkajte ich celé a nakoniec na ne kliknite, pretože ten byt treba aj splácať. Serus!